Poprad má najväčšiu zoo na svete a stoja za ňou tisícky detí z celého Slovenska. Nevšedný projekt vyvrcholí presne na Deň detí, kedy sa zvieratka z maľovanej zoologickej záhrady rozbehnú za najmenšími onkologickými pacientmi do slovenských nemocníc. Už teraz je ich vyše 20 000 a ďalšie pribúdajú. Popradská zoo sa rozrastá každým dňom a je len šťastím, že všetky tieto levy, medvede, ťavy či žirafy sú len na pohľadniciach, lebo ak by z tohto rozprávkového sveta preskočili do skutočného, zrejme by im bol malý národný park v Tatrách. Najväčšia zoo na svete, berlínska, má 16 000 zvierat. A do tej našej pribúda každý deň 2000 ďalších. Dnes ich pod Tatry dorazilo dokonca až 3800. Celé to pritom odštartovalo malé dievčatko, ktoré leží na detskej onkológii. Rozprávali sme sa s deťmi a 9-ročná Tamarka, ktorá má leukémiu, si tak povzdychla: my sme zvykli na Medzinárodný deň detí chodiť do zoo. Tento rok určite nepôjdem. A tak prečo by zoo nemohla prísť za Tamárkou a všetkými deťmi, ktoré statočne bojujú s rakovinou? Pohľadnice zdobia malí, ich rodičia, ale aj dôchodcovia. Aj prváci z Popradu v tom vidia jasné posolstvo. Aby sa mohli dostať do zoo, aby boli čím skôr zdravé. Ja som nakreslil korytnačku, lebo ju mám doma. Ja malujem netopierika, lebo ich mám strašne rada. Nech sa skoro usmievajú. A prajem im veľa šťastia. Je to síce obyčajné gesto, pozdrav v podobe jednoduchého obrázka, no na onkológii to znamená povzbudenie. V boji s touto chorobou musíme totiž všetci ťahať za jeden povraz. Na Slovensku ročne ochorie na rakovinu 120 až 150 detí. Zvieratka, a to nie len v rozprávkovej ríši, sa vyznačujú veľkou statočnosťou. A tak ostáva veriť, že aj malí drobci, ktorých na nemocničnú posteľ pripútala zákerná choroba, budú mať aj vďaka týmto zvieratkám dostatok síl zabojovať a napokon vyhrať nad nepriazňou svojho osudu. Ján Tribula, televízia Markíza.